Čaute všetci, vítam všetkých priaznivcov športu a erotiky. Moje meno je Halgi a fešák po mojej lavici je Michal. A chceli by sme vás pozvať na výnimočnú akciu pod názvom Street Workout Challenge Bratislava 2013. Táto akcia sa uskutoční 6. septembra tu v Bratislave na Kuchajde. Môžete sa tešiť na veľa zahraničných hostí, ale takisto domácich. Všetci, ktorí máte radi šport, zúčastnite sa. Môžete sa tešiť na workout, street dance, break dance, lego, metlobal, keva, hip-hop a tak ďalej. Sledujte náš fanpage a dozviete sa čoskoro oveľa viac. Čaute. You're now listening to A-Rod Music. Workout Bratislava, že sa zúčastnili natáčania. Sledujte našu fan stránku facebookovú a ďalšie videá na našom YouTube channeli. Ďalšie video by malo byť 28. júla, takže čakajte všetci. Ďakujem chalani. Youporn.com Redtu. Čaute. Čo si zabil? To je celkom dobre, nie? Povedal som ten metlobal. Hej. No, tak to len tak pusti.